Na prezentáciu. Prezentáciu si môžeš teda tvoriť buď pre napríklad nejaký online kurz alebo nejaké materiály využívaš, alebo si v nejakej firme ideš odprezentovať niečo online, ale môže sa to využívať aj na offline. Veľmi dobre to funguje, ak napríklad prednášaš a máš tú prezentáciu za sebou, aby si nestratila nejakú niť, aby si na niečo nezabudla. Ja som to veľmi často využívala pri networkingoch. Ale prezentácie sa dá využiť aj napríklad pri online kurze, pri nejakom digitálnom produkte, ktorý predávaš. Tak poďme sa na to pozrieť. Som v základnej obrazovke Canvy a buď tu máš takú záložku, že prezentácia, keď na to kliknem, tak hneď ma to zoberie do administrácie, čiže bez nejakej šablóny. Alebo potom môžem tu urobiť takú vec, že vľavo pôjdem na záložku šablóny a mám tu obchod. Keď to rozkliknem, tak mám tu záložku prezentácie. Kliknem na to a Canva mi dáva možnosť buď vytvoriť prázdnu prezentáciu, alebo môžem si vybrať z rôznych šablón. Môžeš si aj tu napísať, čo hľadaš, napríklad, ja neviem, kvety, nejaké šaty a tak ďalej. Tá Canva už ma pozná, čiže mne už ponúka niečo na online. Takže mne sa páčia napríklad tieto portfólia, môžeme si pozrieť to portfólio. Ak začínaš, ešte by som ti poradila, možno, že si nedáš, ale to je samozrejme na tebe, že ak začínaš tvoriť nejakú prvú prezentáciu, tak odporúčam si to tvoriť cez tú šablónu, pretože ak si to budeš tvoriť sama, ukážeme si aj tú možnosť, tak je to dosť náročné. Inak tu ešte máš také filtre, že tiež si to môžeš podľa toho vyberať. Takže ja si vyberiem túto, páči sa mi. Tu keď sa rozkliknem, keď máš neplatenú verziu, tak budeš pozerať tie, ktoré sú bez korunky. Túto, ktorú sme vybrali, je bez korunky, čiže mohla by si ju použiť, ale to už vieme. Canva mi ponúka niečo podobné, ak by sa mi páčilo viacej nejaké tu, pod touto vlastne prezentáciou, tak si vyberiem. Ale mne sa páči táto, takže ideme prispôsobiť túto šablónu. A teraz zoberieme už to do tej administrácie. A vidíš, že je to veľmi pekne porozdelené aj farebne, mne sa to teda veľmi páči. A teraz čo tu môžem robiť? Môžem tu meniť teda písmo. Ak napríklad by ti nezdielalo všetkých 10 stránok, tak dáš len použiť všetkých 10 stránok a Canva ti to prenesie sem. Potom, čo tu môžeš robiť? Tak napríklad mala by som tu to písmo, mne sa to síce páči, ale ak by sa ti to písmo nepáčilo, je to nejaký impact, tak na to klikneš a dáme tu napríklad, ja neviem, toto písmo a teraz sa ťa Canva spýta, že či chce zmeniť všetky tie písma, tak ak by si to chcela zmeniť, tak len to potlačíš a ono sa ti to vlastne, môžeme to vyskúšať a vidíš, že ono sa to zmenilo vo všetkých dizajnoch. Potom samozrejme aj to okrasné písmo, tak to vieš zmeniť. Vieš si tam zmeniť aj farebnosť. Lenže toto nie je ani farebnosť na tej, dá sa povedať, že prezentácii, to je nejaké pozadie, takže tu nebudeme meniť farebnosť, ale čo tu môžeme ešte urobiť? A kliknem do toho prvého dizajnu, tak sú tu 3 bodky. Na to kliknem a môžem si napríklad dať pridať stránku. Keď si ju pridám, tak môžem si zase, vidíš, že tá Canva mi ponúka už tie farebnosti alebo farebnosti z toho obrázku. Takže dala by som si zase tú rúžovú a môžem si takto vlastne meniť tie dizajny. Ak to nechcem, tak to len dám do koša odstrániť stránku. Zase ak ešte sa vrátim sem a potlačím na 3 bodky, tak môžem zase duplikovať tú istú stránku. To znamená, že sa mi preniesie tá istá stránka. Čiže zduplikujem, vidíš, že sa mi preniesla. Je tu taká dobrá záložka, buď cez 3 bodky, keby si išla, čo sme si ukazovali pred chvíľočkou, alebo keď sa medzi tým nastavím, tak mám tu takú možnosť, že pridať stránku, alebo je tu pridať prechod. Veľmi dobre to ukazuje, ak teda pôsobí na tých ľudí, ak tie prechody si tam dáš, čiže kliknem na to a tu máš rôzne prechody. Čo to znamená? Že vlastne sa ten slajd alebo tá stránka posunie o niečo ďalej a nie je to také jednotvárne. Takže tu si vyberáš tie možnosti, aké chceš. Napríklad chceli by sme toto seknutie, tak dám seknutie a
tu môžeš si ešte nastaviť, že či to chceš, koľko sekúnd má to seknutie, alebo teda v akom intervale. Tak. Čo ešte sa tu dá robiť? Samozrejme, môžeš si tu pridávať obrázky rôzne, to znamená aj text, môžeš si tu pridávať nejaké prvky, to znamená, že chcela by som nejakú moju fotku, tak si to môžem pridať tak, že ju si odstránim a ak tu máš nahratých svoju fotku, tak si ju tam pridáš, to znamená, že neviem, by som tu dala túto ľudskú a teraz ja len si dám, ak si v platenej verzii, tak dáš len odstraňovať pozadia a vlastne tá fotka je celá. I mám ju za tým textom, čiže dala by som si ešte menšiu, dám 3 bodky a dám si ju vrstviť vlastne, že prenesiem si ju dopredu, čiže o jeden dopredu a už ju mám vpredu. Takže môžem si to poposúvať. Samozrejme, že dajú sa meniť, ako som spomínala, aj tie texty a tak ďalej. Čiže vieš s tým pracovať ako v ostatných dizajnoch. Čo tu je ešte taká zaujímavá vec, že môžeme sa tu nahrávať. To znamená, že buď záložka prezentovať, keď na to kliknem, tak ty si tú prezentáciu vieš napríklad prednahrať. Že to znamená, že napríklad nie som ešte taká skúsená, alebo chcem to dať do nejakého online kurzu, digitálneho produktu, chcem to predávať, alebo môžem to mať zdarma na nejaký magnet alebo webinár. Čiže ty si to vieš tu nahrať. To znamená, že vieš sa nahrať, to znamená, že môžem tu spustiť a nahrať, to znamená, ak na toto potlačím, spustiť a nahrať, tak tu mám také, že nahrávanie. A keby som to dala ďalej, tak tam by som sa zobrazila ja v tom koliesku, čiže naživo by som rozprávala a tá prezentácia ide za mnou. No, určite si to všimla na rôznych webinároch, takže toto je jedna z možností. Ale nahrať sa môžeš aj tak, že tu vľavo máš nahraté súbory a tu máš takú záložku, že nahrajte sa. Čiže dá sa aj tu nahrávať. Mne toto lepšie funguje, som s tým taká viacej stotožnená, takže môžeš si vybrať tú verziu buď tuto, v tej záložke nahrajte sa, alebo môžeš tu v tej prezentácii. A ešte, aby som sa vrátila k tomu prvému, čo som ti chcela ukázať, tak je to, keď sa vrátim vlastne do tých prezentácií, tak mám tu vytvoriť prázdny. Ťuknem na to a teraz ja si môžem sama tvoriť tú prezentáciu. Už keď som skúsenejšia, tak určite odporúčam, ale bude ti to trvať veľmi dlho, veľmi viacej času ti to zaberie. A máš tu takú možnosť, že dizajny. Zase ti to ukazuje nejaké predpripravené šablóny, ale máš tu aj záložky rozloženia. A vidíš, že v tých rozloženiach ty si môžeš vybrať, čo chceš napríklad ako úvodnú stránku, chcela by som napríklad toto a tu si už len potom zasa mením buď nejakú fotku alebo nejaký dizajn, čo len chceš a tu zase si pridám nejaký text alebo čokoľvek, zase pridám stránku, idem do toho rozloženia a páči sa mi napríklad táto konkrétne. Čiže toto, a ešte ti to dá takú možnosť, vidíš, že ponúka ti to rozloženie tej stránky, že máš to v nejakom dizajne, ale ponúka ti rôzne iné možnosti. Že to písmo môžeš mať vľavo, v strede, môžeš to mať vysvietené, môžeš to mať, toto je veľmi pekné napríklad cez celú tú stránku a tak ďalej. Čiže toto je zase taká skvelá možnosť, že vieme si to vytvoriť podľa seba, ale zopakujem sa, že bude ti to trvať o mnoho dlhšie. A potom sú také štýly, že tu si vieš vyberať farebnosť a písma. Takže verím, že toto ti pomohlo, že to budeš využívať a prajem ti pekné tvorenie.